Poviem to otvorene, my Slováci sami potrebujeme poraziť Slotu a na to, aby sme ho porazili, a on sa poraziť dá, zodpovedne prehlasujem, že sa Slota poraziť dá. A jeho stavba zla, tú stavbu, ktorú vybudoval za tie roky, čo sme ho nechali v našej politike barazdiť, tak tá jeho stavba má 3 tehly, ktoré potrebujeme vybrať, a keď ich vyberieme, tak jeho úloha v slovenskej politike sa skončila. Prvá tehla je evangelizovať jeho elektorát. Je to náročná, ťažká úloha, máme na to cirka rok pred voľbami, aby sme si dali tú námahu a prácu a priniesli aj obetu, aby sme evangelizovali jeho elektorát do poslednej učupenej chalúbky a tým ľuďom povedali, že Slota je ten, čo škodí tejto krajine, a naozaj to je pravdou, že škodí tejto krajine. Druhá tehla je tá tehla, kvôli ktorej som tu, tá tehla, ktorá je veľmi často zneužívaná, a je to maďarsko-slovenská alebo slovensko-maďarská otázka, respektíve maďarská karta. Je to vec, pri ktorej sa treba pozastaviť a pokúsiť sa ju čiastočne rozobrať a nájsť možno nejaké riešenia, ja sa vám ponúknem nejaké dať, alebo čo pre mňa predstavuje táto maďarsko-slovenská otázka. Ja som aj dnešné stretnutie chcel začať a som nezačal, lebo ten adrenalín z toho koňa ma dostal. Chcel som povedať na začiatok dobrý deň Maďari na oboch brehoch Dunaja, lebo primárne im je venovaná táto akcia a to bolo zmyslom, ale dobrý deň aj Slováci, ktorí žijete na tomto území. Čiže ešte raz, ďakujem, že ste ma privítali, ďakujem, že som mohol tu prísť a môžem povedať to, čo chcem povedať. My Slováci, a ja som Slovák, som z Oravy, a keď som z Oravy, tak môžem byť len a len Slovák, tak sa musíme sami vysporiadať so Slotom, sami, naozaj my sami, je to našou bytostnou úlohou, a je to v našom národnom záujme, aby sme sa s tým vysporiadali. A je to našou výzvou, obrovskou, už aj preto, že ideme k symbolickému 20. výročiu novembra a táto ťažká výzva nás čaká a musíme sa jej postaviť čelom. Opakujem, v národnom záujme našom je, aby sme sa s ním vysporiadali. Musíme sa s ním sami, kvôli našej katarzii, kvôli našemu očisteniu, že sme vlastne dovolili, aby on také dlhé obdobie v našej politike sa aktívne pohyboval. Na to, aby sme sa s ním vysporiadali, je potrebné sa ospravedlniť maďarským spoluobčanom žijúcim tu, ale aj na druhom brehu Dunaja. Potrebné sa ospravedlniť za to, čo povedal na ich adresu. Naozaj, ja nie všetky tie výroky si pamätám a konec koncov ani si ich nechcem pamätať, sú hlboko urážlivé, brutálne urážlivé, nechutne urážlivé a zasahujúce naozaj do podstaty ľudského, do najhlbšej podstaty zraniteľnosti a ako môžu, tak vedeli ublížiť a ublížili. A to on urobil. Ja netvrdím, že my sme, alebo ja som ten, ktorého úloha je sa tu ísť ospravedlniť. Ten sa vám neospravedlní, Slota sa neospravedlnil, on sa neospravedlnil v iných prípadoch, ani v tomto sa neospravedlní. To, že sa doteraz nikto za to neospravedlnil, je tiež na pováženie. Ani ja nie som ten, ktorý tu zastupuje všetkých. Už ma dokonca niekto vyzval, aby som nehovoril, že sa ospravedlňujem aj za ňoho, takže ten, kto ma vyzval, aby som sa neospravedlnil za ňoho, tak teda za vás sa neospravedlňujem a za seba sa ospravedlňujem a ospravedlňujem sa aj za tých, ktorí chcú, aby som sa za nich ospravedlnil. Ospravedlňujem sa za tieto výroky, naozaj nechutné, brutálne, hnusné úroky z úst Slotu. Treba sa aj ospravedlniť za to, že Sparta! Treba sa aj ospravedlniť za to, že sme vlastne umožnili, aby tento človek mal moc. Tí, čo ho volili, to umožnili, ale aj u nás je trošku masla na hlave, na nás všetkých, že sme to dovolili. To je dôležité. Na to chcem upozorniť, my sme to dovolili.
niekto to umožnil a my sme to dovolili a musíme tomu zabrániť do budúcna. Treba sa možno ospravedlniť aj za tých politikov, ktorí si za 20 rokov na toho Janka Slotu zvykli, ktorí s ním možno majú nejaký ten kšeftík a je to taký Janko a plní tú svoju exotickú funkciu v tom parlamente a v našej politike a majú pocit, že už teda má tam svoje vyarendované miesto na veky vekov. No nemá. Naozaj treba povedať, že nemá. Preboha, nie sme tu za monarchie, nie sme tu za komunistov, však ak sme ešte normálna spoločnosť, tak nemôže mať. Však celkovo životnosť týchto politikov je už dávno po zárukách. 20 rokov si tí ľudia tu otravuje Slota, 20 rokov otravuje vzduch na Slovensku a Slovenskom, aj v okolí. To je naozaj už presluhuje a to je znakom našej chyby, nášho obrovského masla na hlave, že sme to dovolili. Že 20 rokov, to je naozaj strašné číslo, strašné dlhé obdobie. Teraz príde pekné výročie, ktoré nám to pripomenie, že ten človek je tu 20 rokov. Ospravedlniť, tak jak som povedal, ale chcem aj povedať a prizvukovať, že to neboli naše slovy. Že to, čo on hovoril, nehovoril mojim, to by som si vyprosil, mojim určite nie, tak ako ani neviem, nepoznám v mojom okolí niekoho, koho slovami by ten človek hovoril, keď hovoril to, čo hovoril na adresu našich maďarských spoluobčanov. To treba prizvukovať. Ten človek nehovoril našimi ústami. Nehovoril ústami Slovákov, ľudí, ktorí žijú v tejto krajine. Nehovoril. On hovoril svojimi špinavými ústami na adresu ľudí, ktorí mu nič neurobili. Toto je dôležité, aj sme si povedali. Ja chcem takú malú odbočku urobiť, že možno má aj šťastie trošku ten človek. Tak hlboké, hnusné, primitívne, brutálne urážky, možno povediať na adresu iného národa, možno by tá životná poisťovňa ho preradila do rizikovej kategórie. Teraz to poviem trošku položartom, polovážne. Možno keby sa takto naviezol do iného národa, možno nejakého zakaukaského, tak by tú životnú poistku možno aj zrušili. Treba vám poďakovať za zodpovednosť v tomto smere, že ste ho nechali nám. Lebo my, Slováci, sa musíme vysporiadať s Jánom Slotom a s jeho miestom v Slovenskej republike. A ja verím, že už nastal ten čas, keď nielen ja budem hovoriť do betónu. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli, lebo ja som už aj do betónu hovoril. Viete, mali sme akciu, to je tak ako obrazne, že fakt tam boli, okrem našich, tam nikto nebol. A viete, koľko treba síly na to, aby ste to dokázali do toho betónu hovoriť? A ja by som to doprial. Ja by som to doprial aj tým politikom našim slovutným, aby do toho betónu hovorili, aby trošku pokory do seba dostali, lebo to vás naučí pokore, keď takúto skúsenosť získate. Čiže ja chcem poďakovať, že ste tu v takomto hojnom počte. Dá sa povedať, že čo sa týka našich akcií v najhojnejšom počte, takže ďakujem vám všetkým, čo ste sem prišli. To ospravedlnenie zaznelo, a ešte raz to poviem. Ospravedlňujem sa vám v mojom mene a v mene tých, ktorí chcú, aby som sa vám ospravedlnil za všetky tie hrubé výroky, ktoré odzneli. Druhým zmyslom tejto akcie je vás aj o niečo požiadať. Teda požiadať vás, maďarských spoluobčanov, o to, aby ste nám dali čas. Aby ste nám dali čas na to, aby sme sa my sami vysporiadali s Jánom Slotom. Potrebujeme ten čas na to, aby sme socializovali, aby sme evangelizovali, aby sme urobili tú drobnú prácu s jeho elektorátom. Máme na to rok. Ale potrebujeme čas, potrebujeme kľud, lebo on žije zo strachu. Zo strachu, ktorý vštepil do rozumu ľudí, ktorí nemožno všetkému rozumejú, a ten strach nich živí. A ako náhle nejaká muška vyletí, tak im doletí na stred Slovenska, už je s nej orol, a na severe Slovenska je s nej slon. Preto naozaj chcem vás poprosiť o zdržanlivosť na to, aby sme to vyriešili, túto záležitosť.